Letí vtáčik, letí, děti je tam ako smetí. On je nejak hladný, tak zožerie ich všetkých. Zjeme ich. Prečo jesť, keď si ich môžeme ušetriť? Najprv si ich uvaríme, potom vypradíme, A potom zjeme. opečieme, potom vyúdime a nakoniec ich možno aj zjeme. Aha, to som A nevedel. myslíš, že sú vôbec draky jedle? To netuším. Aha. Tak to potom vyskúšame. Spiro, rýchlo leď. Nemôžem. Nie, nedá sa to. A tak prečo neletíš? Ono ma to roztraje, to je ale prd. Olízlo ma to. Chuďatka. Popadali od smradu. Tieto hady uspia. Keby Veď sa spia. chceli prebrať. Ale veď spia. A Keby prečo sa im chceli dávaš... prebrať. Ale prečo im dávaš také pekné náhrdelníky? Aby sa neprebrali. A ja chcem také. Oni sa aj tak preberú. Vy amatéri. Čo sa tu stalo? Ahoj, Sparks. Dlho som ťa nevidel. Spiro, rýchlo vstávaj. Je tu jaký voda. Čo sa stalo? Prečo sme tu? Ja neviem, je to tu divné. A je tu tma. Aha. A... Ticho, pozri. Je to veľký bordel. Smeti. Musíme to tu upratať. Lampa, prosím. Čo to Ježiš, je? čo to je za netvora? Poďme. Nebezpečí. Pomoc! Čo to je? Pomoc, nebezpečí. Odkiaľ to mám vedieť ja? Čo to je? To sú asi hady.